Pre mňa je Týždeň vedy množstvo aktivít a podujatí, kde vieme odprezentovať to, čo sa v našich laboratóriách deje. Kde vieme verejnosti ukázať to, čo sa v slovenskej vede a technike robí, to, čo naši ľudia, ktorí sú skvelí, alebo naši vedci, ktorí sú skvelí, vymysleli a majú snahu to odprezentovať. Zvlášť možno pre mladých ľudí je dôležité to, že si musia uvedomiť, že všetko, čo majú okolo seba, je výdobytkom vedy. Všetko žijú s tabletmi, s počítačmi, s Facebookom, so sociálnymi sieťami. Všetko niekto musel vymyslieť, na všetko musel niekto prísť. Čiže všetko je to výdobytok vedy a techniky. A to som spomenula len také tie úplne základné veci, s ktorými sa mladí ľudia bežne stretávajú. Takže nehovorím o ďalších vymoženostiach, ktoré v rámci svojho života okolo seba máme. To stačí sa zamyslieť ráno, keď vstávate. Zapnete si televízor, zapnete si rádio, pustíte si vodu, chcete zohriať, varná kanvica. Ja neviem, čo všetko okolo mňa v tom momente je také, čo bolo výdobytkom vedy a techniky v minulosti. Na čo musel niekto prísť, čo už teraz úplne bežne používame. Ani nám nenapadne, že na toto musel niekto prísť. Mladí ľudia nie sú úplne nastavení na to, alebo vôbec spoločnosť propaguje iné celebrity, poviem to takto, nie sú to vedci. Toto je tiež jedna zo snahy, alebo snah, aby sme predstavili aj osobnosti vedy, slovenskej vedy, lebo máme tu úžasných vedcov, múdrych ľudí, mladých vedcov, ktorí majú úspechy v zahraničí. Takže ja si myslím, že je čo predstavovať u nás na Slovensku. To, čo si mladý človek postaví, alebo mladí ľudia vymyslia, urobia, to si ponesú aj do svojej budúcnosti. Čiže oni si v podstate zlepšujú ten svoj život. Čiže keď budú študovať vedu, keď budú študovať techniku, majú šancu nájsť niečo, čo ten ich budúci život vylepší, čo vylepší život pre ich deti. A možno uľahčí život ich rodičom, ktorí sa teraz snažia, aby tú vedu študovali, aby mali možnosť študovať. Takže myslím si, že je to taký uzavretý kruh a je to v podstate krôčik ku krôčku ísť k ich budúcnosti alebo vybudovať si niečo, čo si vytvoria oni sami teraz na škole. To, čím budú študovať.